Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dnes tu všetci takto stojíme, aby sme vyjadrili podporu kandidátovi na predsedu Košického samosprávneho kraja Igorovi Šimkovi. Igora poznám už roky a preto viem, že určite neuľutujeme. Nebojí sa pomenovať problémy, navrhnúť riešenia, pomáha východnému Slovensku a Košickému kraju ako poslanec Národnej rady alebo ako z pozície splnomocnenca vlády pre plán obnovy alebo jednoducho ako občan a obyvateľ Košického kraja. Ja osobne tu stojím, aby som vyslovil Igorovi podporu a aby som ukázal, že všetci, ako tu stojíme, máme nádej. Nádej na zmenu. Verím, že táto nádej prichádza práve vo forme ako kandidáta na župana Igora Šimka. Igor, myslím, že hovorím za všetkých nás, ako tu stojíme, a ak ti poviem, že trimem si palce hlope a spolu to dáme. Ďakujem veľmi pekne. Vážim si to, David. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán poslanec Národnej rady David Demečko, pán viceprimátor, aj krajský poslanec, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii. Obzvlášť chcem privítať aj kolegov, ktorí sú tu prítomní a mnohí sa aj nemohli zúčastniť, ale srdečne vítam pána Juraja Drála, okresného predsedu strany Smer. Srdečne vítam pána Antonína Cicoňa, okresného predsedu strany Hlas, pána Antona Bašniara, ktorý je prednostom okresného úradu Gelnica, a pani Gabrielu Oravcovú, ktorá je kandidátkou na primátorku mesta Gelnica za strany Smer a Hlas. Ďalej vítam pána Branislava Rusiniaka, prednostu okresného úradu v Spišskej Novej Vsi a zároveň okresného predsedu strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Vážené dámy, vážení páni, za mnou stoja desiatky starostov z okresu Gelnica a okresu Spišská Nová Ves. A sú to ľudia, ktorí sa dennodenne potýkajú s problémami od najmenšej obce po okresné mesto, a je veľmi dôležité povedať, že je tu aj David Demečko, ktorý je viceprimátor Spišskej Novej Vsi, čiže máme tu naozaj rôznorodé názory, rôznorodé prístupy k práci a k manažerskému výkonu. Ale čo nás však všetkých spája, je to, že dnes nie sme vypočutí na úrovni Košického samosprávneho kraja. A keď som pred necelými 2 mesiacmi ohlasoval kandidatúru na predsedu Košického samosprávneho kraja, tak som povedal jasne, budeme počúvať ľudí, a vyústením mojej aktivity Počúvam vás je aj táto tlačová konferencia za okresy Gelnica a Spišská Nová Ves. Nie je náhoda, že sme práve dnes tu v Spišskej Novej Vsi, pretože sa koná tento krásny jarmok, ale ja som bol pred necelou hodinou aj v okrese Gelnica v Turzovských kúpeľoch, kde som sa oboznámil aj so stavom technických pamiatok, prírodných potenciálov, ale aj ďalších vecí, ktoré sú veľmi dôležité pre tento okres. Prišli sme práve sem, pretože dnes sa zúčastňujeme aj na ďalších aktivitách a ďalšej aj politickej práci a ďalších stretnutiach s vedením štátu a miest. Dámy a páni, okres Spišská Nová Ves a okres Gelnica si zaslúžia jednotný Spiš. Zaslúžia si jasný postoj k práci v tomto nádhernom historickom regióne Košického kraja, a ja Spiš pokladám za jeden z najkrajších regiónov tohto kraja, ale aj na celom Slovensku. Práve preto som pristúpil k tomu, aby som vás informoval na základe petície, na základe iniciatívy Počúvam vás, na základe komunikácie so starostami, občanmi, občianskymi združeniami, tretím sektorom, dobrovoľnými hasičmi, jednotou dôchodcov Slovenska, zdravotne ťažko postihnutými, mladými ľuďmi, študentmi, naozaj s každým, kto má čo povedať do rozvoja okresu. Aj s podnikateľmi a s ľuďmi, ktorí tu investujú svoje peniaze. Na základe toho vzniká dohoda s občanmi, dohoda s okresom Spišská Nová Ves a Gelnica a dohoda so Spišiakmi. Vážené dámy, vážení páni, pre mňa je priorita regiónu určite turizmus ako zdroj práce. Nielen preto, že je tu slovenský raj a jeho vstup naozaj ohraničený rôznymi úskaliami, ale aj rôznymi
príležitosťami, ale najmä preto, že vieme využiť potenciál domácich, vieme využiť potenciál toho, že ľudia, ktorí dnes možno nie sú zamestnaní, vedia odovzdať svojmu regiónu aj prostredníctvom nových pracovných miest v turizme to, čo je naozaj v nich najhodnotnejšie, a to je vzťah k Spišu. Ja osobne som pristúpil k tomu, že nebudem sľubovať. Nemám to vo zvyku, ja plním to, čo poviem, plním dohody, a toto je dohoda s občanmi. Aj preto v tomto regióne Spiš jednoznačne na konci podpíšem dohodu s občanmi, ktorá zahŕňa niekoľko dôležitých faktorov. Rozvoj turizmu, ktorý potrebujeme posilniť, je aj na úrovni prepojenosti cyklotrás. Je aj na úrovni toho, že netreba hľadať prekážky a výhovorky, ale aj na úrovni toho, že treba sadnúť za jeden stôl, ak je problém so štátnym orgánom, okresným úradom, vodohospodárskym podnikom či železnicami, treba bariéry odstrániť a treba nájsť riešenie. Toto sa bohužiaľ dnes nedeje a nemáme dnes vyriešené cyklotrasy, ktoré sú, povedzme si otvorene, motorom pre turizmus na spájanie obcí, spájanie záujmov nielen so Slovenským rajom alebo s ďalšími oblastiami, ale naozaj aj s obcami, ktoré dnes nemusia mať nejaké kultúrne alebo historické pamiatky, ale majú byť zahrnuté do toho, že majú byť pri tom stole a majú profitovať z turizmu. Jedným z dôležitých faktorov je Spiš otvorený investíciám a vzdelaniu. Áno, sú tu mladí ľudia, ktorí majú mať svoju budúcnosť. Sú tu mladí ľudia, ktorí chcú ísť študovať na kvalitnú strednú školu, aj na vysokú školu. Ale mnohí potrebujú mať garanciu toho, že ak vyštudujú, ak sa naučia zručnostiam a budú mať remeslo ako garanciu, ako sa hovorí, remeslo ako zlaté dno, tak ja osobne som presvedčený, že musíme podporovať aj vzdelávanie, aj štúdium, či je to oblasť zdravotníctva, pedagogiky, ale aj dopravných či železničných odborov, ktoré sú veľmi dôležité v tomto regióne. Školstvo bez prekážok musí byť jednoznačným cieľom a ja osobne nebudem ďalej podporovať ďalšie spájanie škôl, ale rozvoj toho, čo je veľmi dôležité. Praktických zručností, garancie duálneho vzdelávania, ale aj toho, aby ľudia našli prácu. Budem hovoriť o komplexnom prepojení Spiša a preto sa dotknem po tomto úvode orientovanom na Spišský okres aj na okres Gelnický alebo Hnileckej doliny. Potrebujeme jasne zagarantovať aj obnovu turzovských kúpeľov a poviem prečo. Má to byť zdroj turizmu, má to byť zdroj oddychu, ale má to byť aj zdroj pre tú jeseň života a pre tretí vek. Je veľmi dôležité budovať nové kapacity pre domovy sociálnych služieb. Je veľmi dôležité budovať nové kapacity pre seniorov, ktorých dnes nemáme kde umiestňovať, a zo stoviek dní, ktoré dnes trvá umiestnenie seniora, to potrebujeme skrátiť na jednotky dní. A toto sa dnes bohužiaľ nedeje, pretože za 9 rokov sa nepodarilo postaviť ani jedno miesto v domove sociálnych služieb. Ak to je zámer, nerozumiem tomu. Ak je to neschopnosť, je to o to horšie, pretože súčasné vedenie kraja neprinieslo žiadne riešenie pre akúkoľvek rodinu, ktorá dnes potrebuje mať seniora umiestneného v domove sociálnych služieb. A neplatí to len pre turzovské kúpele, kde sa má rozvinúť turizmus, kde sa má rozvinúť turizmus v dostupnom turistickom zariadení a nie v 5-hviezdičkových hoteloch pre papalášov, ale na miestach, ktoré ponúknú turizmus a ubytovanie pre normálnych ľudí z celého Košického kraja a pre ľudí, ktorí tu budú prichádzať a nechávať tu svoje peniaze. A na tomto mieste vieme priniesť aj kapacity pre domovy sociálnych služieb, nie v bezprostrednej blízkosti, ale možno napojených na tieto kúpele. Nehovoril som o nich náhodou, pretože potrebujeme prepojiť aj záujmy Spiša práve s Hnileckou dolinou. A ja som presvedčený, že takýmto modelom, a my už v Národnej rade odstraňujeme tie bariéry, ktoré sa týkali počtu miest v domovoch sociálnych služieb, budeme vedieť garantovať aj pre obce, ktoré dnes nemajú garantované takéto kapacity, aj nové miesta v domovoch sociálnych služieb. História a budúcnosť, ktorú prináša Spiš, je veľmi dôležité podporiť, pretože sme v regióne, kde roky prebiehala ťažba, baníctvo, hutníctvo. Bola to ťažká práca. Ja osobne ako absolvent aj baníckej fakulty som hrdý na prácu každého jedného baníka.
No s tým nám ide ruka v ruke aj to, že máme veľa aj zdravotne ťažko postihnutých v tomto regióne a ľudí, ktorí majú z tejto historickej práce aj nejaké dôsledky. A preto som presvedčený o tom, že musíme prepojiť tento región, orientovať ho síce na priemysel, ale zapojiť do toho aj ľudí, ktorí vedia priniesť niečo v turizme. A práve preto budem na jeseň iniciovať novelu zákona, ktorá má priniesť aj zákon o geoparkoch a geoparkoch, ktoré majú priniesť prácu do regiónov, majú chrániť naše prírodné a technické bohatstvo v starých banských dielach a na miestach, ktoré boli historickou ťažbou poznačené, ale sú našim prírodným bohatstvom. A my ho musíme využiť, musíme urobiť maximum pre náš turizmus a musíme urobiť to, aby sme zapojili možno tých, ktorí neboli kvalitne odmenení za svoju celoživotnú prácu v tejto oblasti, ale potrebujeme ich opäť zaintegrovať do práce, odovzdať ich skúsenosti tomuto regiónu a ja budem veľmi rád, ak sa nám podarí podporiť z úrovne Košického samosprávneho kraja, ale aj cez moju pozíciu poslanca Národnej rady geoparky a vytvorenie geoparku Spiš, ktorý bude garantovať do budúcna pracovné miesta, ochranu prírodného a kultúrneho bohatstva, ale aj to, aby sme mali kam chodiť, rekreovať, aby sme natiahli turistov do našich regiónov, ktoré boli poznačené ťažbou. Práca pre Hnileckú dolinu je jedným zo zdrojov toho, aby sme mali jednoznačne garantovanú budúcnosť v našich regiónoch. Ja osobne som inicioval spolu s mojimi kolegami počas výjazdového rokovania vlády, aby bolo prijaté uznesenie, či je to pre Helcmanovce, Prakovce alebo Švedlár či Nálepkovo, oblasti, ktoré majú jednoznačný potenciál na umiestnenie investícií, naozaj pracovné miesta. Dnes komunikujeme so agentúrou Sario, ktorá je pod ministerstvom hospodárstva, aby sme pretavili do praxe to, čo má vláda za úlohu. A za mnou stoja ľudia, ktorí naozaj vedia, čo je žiť v tomto regióne, vedia, čo je hovoriť ľuďom, že čakáme na investora, ale my sme tu na to, aby sme vedeli priniesť riešenia. Ja osobne maximálne budem angažovaný v tom, aby sme priniesli nových investorov do týchto lokalít, pretože je absolútne dôležité priniesť budúcnosť a priniesť budúcnosť nielen mladým ľuďom, ktorí nemajú odchádzať, ale priniesť budúcnosť aj tým ľuďom, ktorí v Hnileckej doline či tu na Spiši ostali a urobili maximum pre svoj región. Dotknem sa ciest a infraštruktúry, pretože padajúce mosty či rozbité cesty nie sú budúcnosťou Spiša. Spomeňme si len na blízke Harichovce, kde niekoľko týždňov boli semafory, doprava nie je úplne ideálna, no a samé výhovorky na úrovni samosprávneho kraja. Výhovorky, že štátne orgány blokujú, nejakí vlastníci pozemkov blokujú a podobné výhovorky a nezmysly. S tým treba skoncovať a jednoznačne posadiť za stôl všetkých zainteresovaných, nájsť riešenia a dávam verejný záväzok, že okamžite, keď sa podarí urobiť zmenu v tomto kraji, pristúpime k okamžitému riešeniu a bez výhovoriek, aby aj most v Harichovciach bol okamžite naštartovaný. Ale treba myslieť aj na prevenciu, pretože cesty 2. a 3. triedy a mosty, ktoré mnohokrát padajú, mnohokrát sú v najhoršom stave, tak sú v tomto stave kvôli dvom podstatným veciam. Prvá je diagnostika, ktorá je zanedbaná, a druhá je údržba, ktorá je tiež zanedbaná. Zoberme si v Nitrianskom kraji ako príklad Mostné Čaty, kde 2x po 5 osôb chodieva pravidelne do terénu, monitorovať stav mostov, urobiť údržbu za pár tisíc eur a predĺžiť tak životnosť týchto mostov a nemusieť dohnať do stavu odstávky, do stavu obmedzení a do stavu, že za niekoľko miliónov sú vyberaní dodávateľia napriamo, pretože niekomu to takto vyhovuje. Treba s tým jednoznačne skoncovať a urobiť maximum preto, aby sme peniaze ľudí v Košickom kraji investovali do prevencie a do kvalitnej opravy mostov. Využiť na to maximálne technickú univerzitu, odborníkov a špičkový prístup k umelej inteligencii, aby sa deformácie a priebeh deformácií pri týchto mostoch a ich stavoch dostalo pod kontrolu a vedeli sme, v akom stave sú, pretože už NKÚ prednedávnom konštatovalo, že za 9 rokov sa v tomto kraji stav mostov a ciest 2. a 3. triedy zhoršil o 500%. Je to absolútna hanba, absolútne nesystémový prístup k tejto práci a psia povinnosť samosprávneho kraja, aby naštartoval priority opačne, ako ich dnes má.
nie vyhadzovať peniaze na marketing, nie vyhadzovať peniaze na nezmysly v reklamnom biznise, ale urobiť maximum preto, aby sme nemali padajúce mosty alebo rozbité cesty. Dámy a páni, zdravie v tomto okrese a na celom Spiši je jednou z dôležitých tém. Sme v okrese Spišská Nová Ves, kde v meste Spišská Nová Ves máme regionálnu nemocnicu, ktorá za desiatky miliónov eur práve teraz podstupuje svoju rekonštrukciu, obnovu a výstavbu. Ja osobne s Dávidom sme urobili maximum preto, aby plán obnovy za takmer 50 miliónov eur bol daný do práve tohto regiónu, aby sme urobili maximum pre túto okresnú nemocnicu a aby ľudia zo širokého okolia sa mali kde liečiť. Na to sú nadviazané samozrejme ďalšie postupy a ja ako člen Výboru pre zdravotníctvo v Národnej rade urobím aj v budúcnosti maximum preto, aby som sa zasadil o maximalizovanie financií a peňazí do regiónu Spiš, pretože či sa dotkneme tejto nemocnice alebo nemocnice, ktorá je možno v inom stave v Gelnici či Krompachoch, sú to nemocnice, ktoré majú slúžiť ľuďom a ľudia z týchto regiónov nemajú dochádzať desiatky kilometrov do krajského mesta, ale majú dochádzať naozaj pár minút, aby mali zdravotnú starostlivosť naozaj na dosah, pretože mnohokrát ide o ľudí starších, mnohokrát ide o ľudí odkázaných na pomoc a nemajú mať problém s tým, že majú ísť k lekárovi, majú mať naozaj čas ušetrený tým, že majú poblízku nemocnicu a urobí sa všetko preto, aby sme v budúcnosti využili maximum eurofondov, ktoré prídu aj v nasledujúcom programovacom období do Košického samosprávneho kraja, ale aj z úrovne štátu, aby sa dostali investície do okresov Gelnica a Spišská Nová Ves, pretože Spiš si zaslúži kvalitné zdravotníctvo a opateru našich ľudí, ktorí majú tu naozaj budúcnosť, našich seniorov, mladých ľudí a ľudí všetkých, ktorí potrebujú zdravotnú starostlivosť. V tejto oblasti musím jednoznačne vyzdvihnúť aj potrebu zdravotníckeho personálu a hovoril som o tom aj pri školstve. My musíme mať zamotivovaných ľudí, ktorí idú na medicínske odbory. Sú to mladé sestry, sú to mladí doktori, ktorí budú pokračovať na vysokú školu a jednoznačne treba pristúpiť k tomu, aby sme mali jasne garantovaný motivačný systém pre každého, kto sa v takomto odbore chce etablovať a chce zostať žiť v regióne, lebo nechať vyštudovať Spišiaka v Košiciach či v inom meste, kde je lekárska fakulta, síce je dobrý príbeh, ale nie je dobrý príbeh, ak ten doktor odíde a nebude ostávať tu v regióne. My mu musíme priniesť maximum toho, aby ostal žiť v tomto regióne, aby tu ostal pracovať, aby mal motiváciu tu založiť rodinu a zostať tu žiť po celý život svojho pracovného života. Vážené dámy, vážení páni, ja osobne naozaj potrebujem partnerov a ja som veľmi rád, že stojíme na tomto mieste aj s Dávidom, ktorý je viceprimátor a zároveň krajský poslanec. Ja sa potýkam aj s informáciami, ktoré hovoria o športe a v športe je naozaj naša budúcnosť aj bohatstvo nášho zdravia, pretože mladí ľudia, ktorí športujú v okresných mestách, potrebujú garanciu toho, aby mali kde športovať. A pri športovej infraštruktúre musíme jednoznačne povedať, nemôžeme byť fackovacími panákmi v žiadnom okrese. Nemôžu sa okresy nechať vydierať krajom, že im postaví telocvičňu a potom od nich vyberá vstupné, ako od takých klientov niekde na bazári. Ja osobne garantujem, že ak sa podarí zmeniť v tomto kraji vedenie, ak budeme mať možnosť riadiť Košický samosprávny kraj s mojimi kolegami, tak telocvičňa alebo športová hala, ktorá je postavená z úrovne kraja, bude odovzdaná do užívania priamo a do správy Spišskej Novej Vsi, mestu, respektíve organizácii STES, ktorá má na starosti telovýchovné a športové zariadenia v tomto meste. Musíme sa pozrieť aj na bezpečnosť a poriadok v našich obciach a v našich okresoch na Spiši, pretože situácia nie je vždy ideálna. Situácia s bezpečnosťou môže byť od bežného bezdomovectva po, bohužiaľ, pouličné fetovanie či žobrajúce deti alebo malé krádeže až po tie väčšie, naozaj alarmujúca. A preto potrebujeme zapojiť aj ľudí, ktorých sa to týka. Potrebujeme prepojiť úroveň úradov práce, potrebujeme prepojiť obce, ale aj kraj na to, aby sme odstránili či už priestupky alebo kriminalitu na takýchto miestach na Spiši.
Pre mňa osobne je to záväzok a dohoda s občanmi, pretože máme tu aj kolegu zo Švedlára, ktorý si vie zjednať nápravu vo svojej obci a takéto problémy, ak má pevne v rukách opraty a má kompetencie, tak byť nemusia. Ale sú obce, ktoré s týmto majú veľký problém. V Hnileckej doline je tento problém bohužiaľ mnohokrát vypukli a potrebujú hliadky bezpečnosti, ktoré zagarantujú financovanie, ale aj jasnú kontrolu a kompetencie pre ľudí, ktorí potrebujú pomoc kraja. Dámy a páni, sú obce, predstavte si, v Hnileckej doline, ale aj na Spiši, ktoré nemajú potraviny. Seniori, ktorí nemajú príbuzných, si mnohokrát nemajú ako zabezpečiť čerstvé jedlo a veci, ktoré sú pre nich podstatné z hľadiska potravín alebo bežne dostupných hygienických pomôcok. Máme na stole plán aj s ľuďmi z oblasti potravinárstva či logistiky, ktorý zabezpečí jasný prístup ľudí ku tzv. Kioskom vyzdvihnutia v každej obci a pracujeme na tom ako na jednoduchej inovácii. Poznáte určite tie boxy, v ktorých si vyzdvihnete nejakým spôsobom veci, ktoré si objednáte. No a takýto prístup musíme prijať aj pre obyvateľov, ktorí nemajú prístup k potravinám. A ja osobne som za to, aby v 21. storočí mal každý prístup k tomu, čo je pre ňoho podstatné a spolu s obcami a so starostami týchto obcí máme na to riešenie. Kiosky vyzdvihnutia pre každú obec, kde nie sú potraviny, budú garanciou, pretože občan, ktorý nemá prístup ku potravinám, ku čerstvým veciam, nemá byť diskriminovaný, nemá čakať na to, či pre ňoho niekto príde, nepríde, alebo nemá byť odkazaný na ďalšie tretie osoby. My musíme urobiť aj z pozície kraja maximum, aby tam, kde nie je infraštruktúra, tam, kde nie sú podnikatelia a tam, kde sú naozaj takéto problémy, sme odstránili takúto skrivodlivosť. Prichádzam k jednému z posledných bodov a tým je pripravenosť obce na rozvoj. Povedzme si otvorene, odkanalizovanie obcí v Košickom kraji, ale aj tu na Spiši je žalostné. Prístup ku pitnej vode v oblastiach, kde je problém s aj marginalizovanou rómskou komunitou, aj s osadami, je naozaj alarmujúci a vážny a nie je to len problém, že niekto nemá vodu. Je to problém aj ten, že ten niekto má riziko nákazy, či už sú to vírusy, či už sú to baktérie, alebo sú to naozaj prenosné choroby, ktoré môžu byť problémom nielen v osade, ale aj pre majoritu tam, kde tá pitná voda je. A ja preto chcem jasne prehlásiť a garantovať ľuďom, že takýto prístup sa musí otočiť. Takýto prístup sa musí otočiť z hľadiska regionálneho rozvoja, ale aj prístupu obce k eurofondom, prístupu obce k projektom a k peniazom na projekty. Dámy a páni, po tom, ako sa podarí zmeniť v kraji pomery a potom, ako mi dáte svoju dôveru a bol by som zvolený za predsedu Košického samosprávneho kraja, chcem jasne zagarantovať tu pred toľkými svedkami a pred ľuďmi z okresného mesta Spišská Nová Ves, sú tu tisíce ľudí na tomto jarmoku, že vznikne fond pripravenej obce a kraja. A to musí byť partner každej obce, jednotné kontaktné miesto na Košickom samosprávnom kraji, ktoré bude garantovať, že obec bude mať zafinancovaný projekt, zafinancované povoľovanie a inžinierskú činnosť, aby bola pripravená na to, že prídu fondy, prídu peniaze a nebude musieť riešiť okamžitý problém, že nemám pripravené podklady, nemám pripravený projekt, nemám pripravené povolenie, ale bude pripravená z fondu pripravenej obce. Nebudú robiť obce a mesta, ale najmä obce a menšie obce, projekty za tisíce až 10 000 eur do šuflíka a nemať garanciu financovania z kraja. A keď sme pri tom financovaní, tak povedzme si jasné riešenie. Dnes Košický samosprávny kraj je 6. najhorší v čerpaní eurofondov z celého Slovenska. Nehovorím to náhodou, pretože 24 eur na obyvateľa je žalostný nepomer. 24 eur na obyvateľa je bohužiaľ hanba. A taký Banskobystrický kraj má viac ako 140 eur na obyvateľa. Dámy a páni, milí obyvateľia Košického kraja, Banskobystrický kraj je 7-krát lepší ako Košický kraj. A ja osobne si myslím, že máme naviac. V tomto kraji máme jednoducho, bohužiaľ smolu, ale chceme to otočiť. Dnešný pomer 30% eurofondov pre kompetenciu okresov alebo obcí a miest je málo. Košický kraj si nechal 70% a nevie o nich rozhodnúť, nevie ich vyčerpať a nevie urobiť so sebou takmer nič. Dámy a páni,
Tento dokument nie je sľubom. Tento dokument je dohodou s obyvateľmi v Košickom samosprávnom kraji, v tomto prípade v okresoch Spišská Nová Ves a v okrese Gelnica. A pre mňa je absolútnym záväzkom. Tento dokument po podpise bude uložený do notárskej úschovy a tento dokument bude až po voľbách odpečatený a je garanciou toho, že bude naplnený, pretože budem ho tvrdo vyžadovať aj zo svojej pozície v prípadnom zvolení za predsedu Košického samosprávneho kraja, aby celé vedenie, aj poslanci, nabádali všetkých v reťazci a všetkých v hierarchii tak, aby bol naplnený. Pretože toto sú názory ľudí z regiónu, toto sú názory ľudí, ktorí sa vyjadrili či už v ankete, alebo v našom pohľade na veci, ktoré nám povedali. Dámy a páni, podpíšem tento dokument, ktorý je môjim verejným politickým záväzkom voči ľuďom z okresu Spišská Nová Ves a Gelnica, z historického regiónu Spiš, a toto je pre mňa mojou dohodou s obyvateľmi. Túto dohodu obyvateľia budú môcť vyjadriť vo voľbách. Túto dohodu podpíšu obyvateľia pomyselne svojim hlasom pre zmenu v Košickom samosprávnom kraji, pretože ak si želajú kraj podľa ľudí, toto je ich program a kraj podľa ľudí bude hlasom ich kraja. Dámy a páni, po tejto tlačovej konferencii bude spustený zber podpisov pod petíciu za zmenu v Košickom kraji. Za zmenu v Košickom kraji, ktorý má byť úplne iný ako je dnes. Tento kraj má byť podľa ľudí, nie podľa nejakých samopašných názorov, podľa tých, ktorí chcú míňať peniaze len na reklamu, ale podľa tých, ktorí majú priniesť investície, prácu a naozaj garancie do regiónov. Vážené dámy, vážení páni, pod touto petíciou sú podpísané už stovky ľudí a ja som veľmi rád, že za mnou stoja aj ľudia, ktorí naozaj sú petičným výborom a sú ľuďmi, ktorí garantujú naplnenie tohto cieľa. Ja osobne som pripravený preto, aby som v Košickom kraji priniesol zmenu a táto zmena bude podľa ľudí. Ďakujem vám veľmi pekne a verím, že spoločne urobíme zmenu v tomto kraji. Ďakujem.